Priebeh 12. kola 7. ligy prijal jednoznačne Dunajcu Spišská Stará Ves. Hôrka zdolala Lúčivnu a odsunula ju tak na 4. miesto. A starovešťania si tak aj vďaka rozpačitej výhre 2-0 zaistili prvú priečku tabuľky. O stretnutí nám viac povedali tréner Lukáš Potanecký, kapitán Radomír Babiak a hráči Lukáš Bednarčík a David Lach. Na každé víťazstvo treba proste zamakať, podať bojovný výkon a dnes nám to chýbalo. Chvála Bohu za to, že sme proste vyhrali, získali 3 body, ale v budúcnosti sa nám takýto nezodpovedný prístup môže nevyplatiť. Takže spokojný som jedine s 3 bodmi, ale výkon nad tým budem musieť proste sa trochu zamyslieť a napraviť to, aby sa to nepakovalo v budúcnosti. Teraz je už to nový kolektív, hrá sa nám lepšie, túto sezónu oveľa, teraz to je dobré. Tak Ľoky, jak prišiel, tak začalo to byť proste úplne iné, iný prístup k futbalu. S každým hráčom sa dobre pozná, každého pochváli, tak to má byť. S hráčmi sa poznám s každými od mala, cítim sa tu veľmi dobre a som rád, že môžem svojimi gólmi pomôcť mužstvu a hlavne aj Starevsi, aby sa postúpilo do vyššej ligy. Myslím si, že celkom dobre tam hrá v strede Fecko, ktorý vie dať tú nahrávku gólovú. Góly zatiaľ padajú, tak si myslím, že zatiaľ to je v poriadku. Od začiatku sme išli od zápasu k zápasu, snažili sme sa dať do toho všetko, aby sa nám podarilo zápasy povyhrávať, tak väčšinu sme povyhrávali našťastie, čo som rád. Škoda, že nám už niektoré body ušli, napríklad v Dravciach nešťastný zápas, kde sme remizovali, napriek tomu, že sme boli oveľa lepší ako súper, mali sme veľa šancí, dali sme góly, bohužiaľ, ale aj také zápasy niekedy sú. A do budúcnosti teraz ďalšie zápasy, tak budem sa takisto snažiť potrénovať hlavne v prvom rade cez zimu, aj keď je snažiť neskončilo, lebo máme pred sebou 2 zápasy, ale cez zimu musíme trošku viacej potrénovať, aby sme lepšie hrali ešte na jar a budeme sa snažiť samozrejme vyhrávať. Tréner na ihrisku nie je, on je na lavičke a snaží sa kričať, tak snaží sa ukludniť hlavne, takže tréner to robí dobre, musím ho pochváliť. V druhom polčase sme si v kabine povedali, že nastúpime trochu ináč, že v druhom polčase zvýšime obratky a že dáme druhý pozícií gól, lenže druhý gól nechodil a tým sa viac menej vkradala nervozita na kopačky našich hráčov a proste veľa nechybalo, aby skôr vyrovnali. Vďaka za to, že sme ten druhý pozíciací gól dali a nakoniec získali dôležité 3 body. Ďalší celok Zamaguria Spišské Hanušovce dnes uhral remízu na pôde Huncoviec. Zabezpečili si tak priebežné 7. miesto v 14-člennej tabuľke. O týždeň sa Hanušovčania doma stretnú s Mlynčekmi a Stará Ves cestuje na stretnutie do Vlkovej. Lukáš Marhevka, Zamagurské noviny.